Chcem sa spýtať, že či máte rada domáce práce? Ale tak zatiaľ, čo príde, to spravíme a čo teda, no. Aké domáce práce bežne robíte doma? Čo nepríde, no, to čo príde, to spravíme, no, tak čo príde, tak sa dá, čo nedá, tak. No aké sú to tie domáce práce, no, čo doma robíte? Práce normálne, čo robím, perem, riadím, čo sa dá, to sa spraví, no, čo teda ešte. A máte to nejak aj podelené, či všetko robíte vy sama? Tak sama som na seba, tak čo sa dá robiť, no. Takže nikoho nezapájate do detí? A keď deti nie sú preč, si spravili, čo si spravili, majú svoje a čo ja sama. A máte nejakú domácu prácu, ktorá vás nebaví, vyslovene, že ju nerobíte rada? Ale tak rada nežehlím, chytro sa len operem, naťahnem a už idem, nie, tak čo budem chodiť zbytočne. A máte nejakú domácu prácu, ktorá vás napríklad baví, že je to taký relax pre vás? Relax, aký máme relax? Relax, či človek láhne a má fajro, nie? Takže keď je všetko hotové, že? No, tak, no. A čo sa týka okolo vonku, aj robíte niečo vonku, nejaké práce? Riadím, keď to nemôžu držiť, tak sa musím hýbať voláku, lebo keď ta človek nebude hýbať, tak vypne ako práčka, nie? Takže vlastne tie domáce práce sú aj forma takého, že máte aj oddych, pohýba, ste vonku. No tak, radšej vonka som, ešte si aj valendu dám, radšej vonka, aby som mala pokoj ľudí. No. Či máte rád domáce práce? No veľmi nemám, ale keď dosť dlho som žil sám, tak som ich musel robívať, keď som nechcel. A čo ste také najčastejšie vykonávali doma? Všetko, nemal som problém nakúpiť, naváriť, oprať, ožehliť, okna poumývať. Takže vy ste samostatný chlap, a ako často sa tie okna u vás umývali? No tak dvakrát do roka. Stačilo na veľkú na Vianoce. To úplne stačí. A čo sa týka tých bežných činností, je nejaká taká, ktorú vyslovene, že nemáte rád? No to je zmývanie schodov v rajóni, keď sú veľké. A prečo práve? Neviem, prečo ma to nebaví, neviem, ma tak nebaví, mám odpor k tomu. Veľa schodov. Aj veľa schodov, aj ma to aj fúka tam na mňa, v lete teplo, v zime zima, takže zle podmienky. Čo sa týka delenia prác, ste za to, aby sa tie práce doma delili, alebo aby ich robila len jedna osoba? No tak za to, ako kto má čas, lebo niekto viacej pracovní vyťažený, niekto menej, časov ako je to, tak podľa mňa oddeliť. Niekde sa hovorí, že by mali do týchto domácich prác zapájať rodičia aj svoje deti. Súhlasíte s týmto názorom? No ja si myslím, že hej, lebo však nech vedia, o čom to je. Mm-hmm. Že troška pomôcť, dajme tomu, aspoň smeti vysypať, povysávať, a priad poumývať, poutierať a tak. Mm-hmm. Niekto má dokonca v domácich prácach si nájde svoje hobby, oddych. Máte vy nejakú takú prácu, čo pri ktorej vyslovene oddychnete? Viete, trafstvo, že mám strašne rád som žehlil utierky. To strašne som pri tom tak oddychol, ale to už našťastie nemusí to robiť. A čo sa týka nejaké vonkajšie práce, robíte aj niečo takéto okolo domu, okolo bytov? Viete, čo to nie, kosím, keď je zime, v lete kosievam, no v zime, keď treba sneh, naša si bola príjemná zima, toto bez snehu, takže to nemám s tým problém, s kosením. Aký je váš vzťah k domácim prácam? Takzvaný ľavoboček. Túrenia nemoc. Aha, takže nepomáhate doma? A komu? Neviem, žijete sám alebo? Sám. A tak niektoré ozaj tie práce asi musíte, že? Nemusím, ale robím. A čo také najčastejšie patrí k tým vašim domácim prácam? Lahnúci, oddychnúci, zobudiť sa, pozrieť si televízor. Alebo dajaké videjko a tak. Uh-huh. A tie riady v tom dreze? No jaké. Však chodím pre obed do Sosky a umyť tie tri obedáre, to není problém. Uh-huh. A takéto nejaké máte upratovanie, že raz za čas si poviete, že no dobre, tak? Netreba. Pretože cez leto je to dobre, keď je pavučina. Ja pavúky mám rád. Uh-huh. Pavučina, keď je, nelietajú vám do bytu osy, včely, a tak ďalej, muchy, to všetko vychytá sa na tú pavučinu. Raz za rok to dám dole a je pokoj. Tak vy ste jeden z tých, čo v tom vidia pozitíva, že neupratujú. Áno, je to pozitívum. Ale zase máme práce aj domáce, máme práce možno okolo domu, okolo bytu. Je niečo také, čo vás baví? Vyslovene, že vonku nejaká práca? Tak vonku ma baví akurát cukráreň. A to je všetko. No a také nejaké, že ja neviem, kosenie, nejaké pohrábať trošku dvor a tak. No nebývam v byte, v takom dome rodinom, takže bývam v bytovke, tak tam nemám kde hrabať alebo kosiť alebo čo. Mm-hmm. Takže nemáte nejakú, alebo vyslovene nejakú domácu prácu, ktorú neznášate a nerobili by ste ju? No tak hovorím to, ometanie pavučiny a vysávanie. Lebo ja keď počujem zvuk vysávača, tak to je ako pokazené auto. Aha. Mm-hmm. Aký je váš vzťah k domácim prácam?
No, keďže som mama dvojročnej dcery, tak dobrý, no. Tak akože občas musí aj manžel pomôcť, keďže chodím aj do roboty, aj doma som, takže... Je vyslovene nejaká domáca práca, ktorú robíte nerada? Asi to žehlanie je také. A ako často sa u vás musí doma žehliť? Aj raz do týždňa. Je nejaká práca domáca, ktorá vás napríklad zase baví? Že je to nejaké hobby, že si oddychnete pri nej? Nie. Tak ako matky, že asi nemáme veľmi toho veľa na výber. A ako často sa u vás napríklad umývajú okná a také sezónne práce? No tak počas sezóny asi tak... Tak neviem, no tak tie okná to už akože príma, ale vôbec akože neostane čas, tak niekedy, neviem, tak pred Veľkou nocou napríklad určite sa budeme snažiť umyť. A... Čo sa týka vonkajších domácich prác, máte nejaké také, čo sa musí, čo vás neminie každoročne? No, tak určite okolo domu. A muž nerad kosí, ale tak musí. Tam je stále čo robiť, že? Určite. Aký je váš vzťah k domácim prácam? Tak ako má každá žena vzťah k domácim prácam. Takže že musíme ich robiť, ale moc sa nám nechce? No, robíme, na čo máme čas, na čo máme chuť. Je nejaká domáca práca, ktorá vás vyslovene, že ju neznášate a nerobili by ste ju najradšej? Nie. Takže čo treba, tak musíme urobiť a tak. A tie sezónne práce ako umývanie okien, ja neviem, taký väčší poriadok, robíte ako často? Ako treba. Pozriem, vidím, urobím. Lebo niektorí si povie, že a ty okna ešte cez ne vidím, tak aj 2 roky mi ešte vydržia. Nie. To pozriem, vidím a urobím. Ak netreba, ak treba. Ako ste na tom vzdelením domácich prác? Pomáhajú deti, manžel, priateľ? No, je 1000 kilometrov odo mňa, tak asi mi nepomôže. Ale keby bol doma, zapojíte, že? No, samozrejme, on je... Hej. Lebo hovorí sa, že delenie prác by malo byť, že nie len žena, všetko sama. Jasné. Ja mám dobrého priateľa. Tak to sme radi pozdravujeme.